sme na ceste na 3-4-dňové sústredenie do Prahy, kde budem klinčovať s pražačkami. Tam sa už teším, za nejakú hodinku a pol máme dojazd a ideme si pospať a zajtra ideme na to. Stíračka. Pobraň to? Aby mi dali to zabrať a od druhého nás čaká ďalší tréning s Piotrom nakonečným, tak som zvedavá, čo si pre mňa pripraví. Very good, my friend. Very good. Takže akurát som pred súkromkou s Piotrom nakonečným. Bude to zase zamerané na klinč, lebo moja superka má dominantu v klinči. Je šikovná v klinči, ale jej nedovolím ani v tomto preraziť, takže robíme preto všetko. Ďalšia masakarina, naučili sme sa nové veci a teraz už ich len zdokonalovať. Ja som sa nenamaloval. Ja taky ne. A ještě myslím, že nás možná a ještě u něčeho jsem mám debilní, protože jsem si říkala, že to bylo spíš než Francu. Čau. Čauky. Skvělá. Jo. To si tady sebe dal? Ne. Good morning. Čau. Čau. Tady už to jede. Teď už jen tam žila pusu, ty už to přišla. Ahoj. Čau. Já jsem se dala spotřecký den, ok, a to jede, ty. Díka. Ty už je tady. Čau. Tak to je prdeli. Nebyla úplně fresh. To nebylo to úplně. To ani já, u Piotra. To je jako, tak Piotra bych nezvládla vůbec. Ale my jsme na taký technický trénink, na konci jsme jako žalost Tomášem klinčovali. Tomáš padl dvakrát.
raz keď sa ma snažil hodiť, tak padol on, že? To si říkala, že je jedno. Že Tomáš padol dvakrát. Nechalo. Ďakujem. Máme po treťom tréningu, dneska prvý. Mali sme sparingy s Vierkou, Verčou a Peťou. Sparovali sme box a tajský box. Bolo to veľmi výživné. Trochu nám to ubralo na inteligencii, podľa mňa. Ale bolo to super. Po obede máme ešte clinch s Vierkou. Takže bude to bomba. Very good. Everything very good. Cut! Si ale ingliči mám to. Yeah, very good. Ahoj. Ty čo na poličke, budú po to hodí. Na stoličky pri okne. Tréner je spokojný, ale cíti sa nejaký nachladnutý, má soplík, takže mohlo to byť lepšie, ale dalo. Zvládol som to dobre. Nebolí ti hlava? Troška ma bolí hlava po ranných sparingoch, ale je to v poriadku. Poslední dva dny sme si pripravovali s Mončou na její zápas s Vicky Bulinovou, pomáhali sme jí s klinčem. Máme za sebou čtvrtý trénink, kdy sme s Mončou jenom klinčovali. Dala mi dosť zabrát a myslím si, že je dobře připravená. No, už máme potom konečne. Dneska sme mali do obeda ten sparing, po obede sme mali klinč s Vierkou. Som celá doškrabaná ako od mačky. A som klinčiarsky pripravená na Vicky Bulinovú. No, takže mám smutné správy. Gala večer celý bol nakoniec zrušený, pretože sa tu vyskytol koronavírus. Takže sa presúva na september. A ja som bez zápasu, vidíme to kedy.